Varené morčace stehno s fazulami, koreňovou zeleninou a bylinkami bude recept, ktorý si dnes spolu v kuchyni Lidla pripravíme. Na prípravu potrebujeme koreňovú zeleninu, ktorú mám už očistenú. Koreňovú zeleninu si nakrájame na približne rovnaké kúsky. Začneme mrkvou. Budeme krájať takéto väčšie kúsky. Ďalej si nakrájame petržlen. A zeler. Do rozohriatého hrnca si pridáme olivový olej a pridáme aj nakrájanú koreňovú zeleninu restovať. Ďalej si nakrájame aj cibulu s cesnakom nadrobno. Tiež pridáme rovno do hrnca. A zeleninku si orestujeme na olivovom oleji. Môžeme pridať trochu viacej olivového oleja, keď sa to žiada. Zeleninu restujeme, kým nezíska zlatistú farbu. Ochutíme si ju solou a černým korením. A k zelenine si pridáme aj zväzok čerstvých bylín. Ja tu mám tymián, petržlenovú vňať a rozmarín. Bylinky si previažeme takýmto kuchynským špagátom a takýto zväzok pridáme do základu k zelenine. Tak, zeleninu máme pekne do zlatista orestovanú, teraz ju podlejeme bielým suchým vínom. Chvíľu povaríme, kým sa nám alkohol z vína neodparí. A medzi tým si presedíme fazulu, ktorú sme si namočili deň dopredu. Pridáme k základu a pridáme paradajky z konzervy. Celú zmes zalejeme teraz teplým kuracím vývarom. A na záver pridáme takéto nádherné celé morčace stehno priamo do hrnca a varíme. Tento recept vôbec nie je náročný na prípravu, skôr je náročný na čas, pretože 2 hodinky je dosť veľa času, kým sa nám to pekne uvarí do mäka. Po 2 dlhých hodinách a varenia je naše mäso, naše jedlo hotové. Môžeme si začať servírovať. Najskôr si vybereme samozrejme morčacie stehno zvlášť na tanier. Je úplne krásne uvarené, priam sa rozpada. A na druhý tanier, na ktoré si už budeme servírovať jedlo pre našich hostí alebo pre seba, si pridáme najskôr z tejto dusenej fazule so zeleninou, s bylinkami. A teraz pridáme obrané morčace stehno takýmto spôsobom s vidličkou si odoberieme kus, z ktorých vybereme tieto kostičky, ktoré nepatria samozrejme na tanier. Pridáme takéto pekné kúsky uvareného, mäkkého, morčacieho stehna. Na záver to dozdobíme ešte čerstvou petržlenovou vňaťou a pokvapkáme kvalitným olivovým olejom. Takémuto krásnemu jedlu sa hodí ako príloha grilovaná brusketa potretá cesnakom. To si myslím, že úplne stačí. Prajem vám dobrú chuť a dovidenia pri ďalšom varení s kuchyňou Lidla.